Čože to s ňou robil? Čertovo kolo. Nechci vedieť. Serus, buzeranci, jakže máte? Čo? Však som sa spýtal, jakže máte. Dobre, dobre. A ty? V kľude buď. Láhni si. Kľudni sa. No. A ty? Si Fero? No, som. Chalani, pozerám, že som vás chytil pri raňajkách. Čo máte? Cigánsku. Cigánsku. Jakú? Bravčovú. Horčicovú. S kapustou. S feferom a Ne. Ja som myslel odkiaľ. od Joža. Na ihrisku. Od Joža. Som počul, že majú dobre. Môžem si dať? Jasné, jasné. Kľudne si dajte. Julo, si mal cigánsku z ihriska? Nemám. Chceš? Á, dík. Čo piješ? Kofolu s borovičkou. Môžem si dať. Jasné, jasné. Dobre. Ináč vie, ako sa povie v pezinku Big Mac? Neviem. Vinco, povedz mi to. Nie. Vieš prečo? Lebo v Pezinku není McDonald. Dobre. OK, kde to máte skované? Však my ideme a na žurku nič nemáme. Tam vzadu v kredenci dole. Vinco, sme šťastní? Vinco, sme šťastní? Sme. Dobre, pamätajte si Marcela. Len ja som vám chcel povedať, že my sme to nechceli Marcelovi vychlastať a sfúkať. Hej, pozri na mňa. Vyzerá Marcel ako štietka? Čo? Vyzerá Marcel ako štietka? No áno, toto mi poslal. Dobre, vyzerá trochu ako všetka. Kurva, ježa ten cigánsku! To je zas ty. Chod zobrať do auta. A ty počkaj.